Lietanie patrí dnes medzi najbezpečnejšie formy dopravy na svete. Každý deň vzlietnú 10 000 lietadiel a drvivá väčšina z nich bezpečne pristane. No história civilného letectva pozná aj temné dni. Dni, keď zlyhala technika, keď zlyhal človek, keď o osude stoviek ľudí rozhodovali sekundy. V tomto videu si pripomenieme 10 najväčších leteckých katastrof v histórii podľa počtu obetí. Pôjdeme od 10. miesta až po najväčšiu tragédiu všetkých čias. Začíname. 10. miesto. Pan Am Flight 103. 21. decembra 1988 explodovalo nad škólskym mestečkom Lockerbie lietadlo Boeing 747 spoločnosti Pan American World Airways. Na palube bolo 259 ľudí. Ďalších 11 zahynulo na zemi. Spolu si tragédia vyžiadala 270 obetí. Príčinou bola bomba ukrytá v batožine. Výbuch roztrhl trub lietadla vo výške viac než 9000 metrov. Vyšetrovanie trvalo roky a viedlo k obvineniu líbyjských agentov. Táto tragédia zásadne zmenila bezpečnostné kontroly batožiny na celom svete. 9. miesto. American Airlines Flight 191. 25. mája 1979 štartovalo lietadlo DC-10 z letiska O'Hare International Airport. Len niekoľko sekúnd po vzlete sa z krídla odtrhol motor. Lietadlo stratilo vztlak a zrútilo sa. Zahynulo 271 ľudí na palube a 2 na zemi, spolu 273 obetí. Príčinou bol nesprávny postup údržby. Po nehode bola celá flotila DC-10 dočasne uzemnená. 8. miesto. Iran Air Flight 655. 3. júla 1988 letel Airbus 300 spoločnosti Iran Air z Teheránu do Dubaja. Nad Perským zálivom bol zostrelený raketami z amerického vojenského krížnika. Posádka si civilné lietadlo pomýlila so stíhačkou. Zahynulo všetkých 290 ľudí, vrátane 66 detí. Incident vyvolal medzinárodné napätie a diskusie o bezpečnosti civilných letov v konfliktných oblastiach. 7. miesto. Saudia Flight 163. V roku 1980 po štarte z Riádu vypukol na palube lietadla spoločnosti Saudia požiar. Posádke sa podarilo bezpečne pristáť. Evakuácia sa však nezačala včas. Dym zaplnil kabínu. Zahynulo všetkých 301 ľudí na palube. Tragédia ukázala, že aj úspešné pristátie nemusí znamenať záchranu. 6. miesto. Air India Flight 182. V júni 1985 explodovala bomba na palube lietadla spoločnosti Air India nad Atlantickým oceánom. Zahynulo 329 ľudí. Išlo o najväčší teroristický útok na lietadlo pred udalosťami v roku 2001. Bezpečnostné opatrenia sa po tejto tragédii výrazne sprísnili. 5. miesto. Zrážka pri Charchi Dadri. 12. novembra 1996 sa nad Indiou zrazili 2 lietadlá. Boeing 747 spoločnosti Saudi Arabian Airlines a Ilyushin 76 spoločnosti Kazakhstan Airlines. Jedno z lietadiel nedodržalo pridelenú výšku. Zahynulo 349 ľudí. Po tejto nehode sa globálne zaviedol systém varovanie pred zrážkou vo vzduchu. 4. miesto. Turkish Airlines Flight 981. V roku 1974 sa pri Paríži zrútil DC-10 po zlyhaní nákladových dverí. Explozívna dekompresia poškodila riadenie lietadla. Zahynulo 346 ľudí. Následne boli konštrukcie lietadiel upravené a certifikácie sprísnené. 3. miesto. Japan Airlines Flight 123. 12. augusta 1985 odštartovalo lietadlo spoločnosti Japan Airlines z Tokia do Osaky.
Na palube bolo 524 ľudí. Krátko po štarte praskla zadná tlaková prepážka. Lietadlo stratilo hydrauliku a stalo sa prakticky neovládateľným. Piloti bojovali o kontrolu viac než 30 minút. Nakoniec lietadlo narazilo do hory. Zahynulo 520 ľudí, prežili iba 4. Ide o najväčšiu nehodu jedného lietadla v histórii. Druhé miesto. Katastrofa na Tenerife. 27. marca 1977 sa na letisku Los Rodeos Airport zrazili dve lietadlá Boeing 747 spoločností KLM a Pan American World Airways. Hmla, nedorozumenie v komunikácii a predčasný štart. Zahynulo 583 ľudí. Táto tragédia navždy zmenila pravidlá leteckej komunikácie. Prvé miesto. Útoky 11. septembra 2001. 11. septembra roku 2001 uniesli teroristi 4 lietadlá. 2 narazili do veží World Trade Center. 1 zasiahlo budovu Pentagon. 4. sa zrútilo v Pensylvánii. Zahynulo 2977 ľudí. Svet sa zmenil. Vznikla Transportation Security Administration. Kokpity boli spevnené a kontroly sprísnené. Alternatívne teórie. Objavili sa tvrdenia, že útok bol vnútornou operáciou, alebo že budovy boli zničené riadenou demoláciou. Oficiálne vyšetrovania však dospeli k záveru, že kolaps spôsobili nárazy lietadiel a následné rozsiahle požiare. Tieto teórie napriek tomu dodnes kolujú internetom. Každá z týchto tragédií priniesla obrovskú stratu. No zároveň posunula bezpečnosť letectva dopredu. Dnes je lietanie bezpečnejšie než kedykoľvek predtým. Za každým bezpečným pristátím sú aj ponaučenia z minulosti.